OK. Takže podám vám mikrofón za Radom, áno. Po 16-kách zvládnete to predstaviť sa, niečo zarepovať si. Je to freestyle kvalifikácia, nie je to zložité. OK. Napojte sa. Aha, zdraví vás K-Dilla, počujete najkvalitnejšiu hudbu v klube s Majkom pri hube a DJ sa venuje len tej najlepšej hudbe. Toto je hip-hop, jak má byť, dnes som iba malá piča, môžete ma disovať koľko chcete, nestíhate dýchať a ja stíham, pretože som lepší jak všetci, pozrite sa, jebe ti, prosím ťa Gibbon, jak si to prišiel? Obyčajný drbnutý píček, dal som ti byty, chceš spraviť EP, ale viem, že ti to stále v tvojej hlave jebe. A Serus, zdravím ťa, starý kamo, znova zdravím ťa. Minulé battle som proti tebe prehral, ale dnes to už môžem úplne jebať. A ďalší už neviem, kto tu vlastne je, ale Kevinko, náš černoško do piče. Môžeš ísť naspäť tam do Afriky, pretože ja mám tvoje skilly úplne v piči. Ty vlastne nemáš skill, jediný kto má skill, kto má skill, som tu jediná a mám to flowy, ktoré nie sú už skryté, mám u piče, musí ísť ďalej. Ja som K-Dilla, zapamätajte si toto meno, lebo nie som žiadne geňo. Jo. Ale to bolo viac než 16 barov, starý, nevieš rátať. Jo, takže zdravím vás, tu Space. Aha, volám sa Gibbon, 1, 2, počúvaj ten freestyle, ja. Volám sa Gibbon, zdravím vás tu dneska večer, poďme sa tu všetci baviť, poďme na polde. Pijeme stále vodku, stále až do rána, volám sa Gibbon a som stále Košická Brana. Jeden freestyle za druhým a slovo za tým slovom, idem stále zuby zlato, mám tu pohotovo. Bracho, musíš ma ty počuť, keď chceš niečo dať, musíš vedieť freestylovať a nebetlovať. A ja som písal texty, aj stále ich píšem, aj stále tu prídem, stále tu show rozkolíšem, lebo som jednoduchý, mám holé pazuchy. Volám sa Gibbon a takto dikta dávam z ruky. Počúvaj tieto zvuky, no ne? Počúvaj Gibbon za Košice. Toto je môj 14. bar, brácho, 15. je O a 16. je halo. Jo, zdravím vás Košice. Je tu čas, aby som sa predstavil, aby som vám niečo povedal, aby som vám naložil. Dneska som tu prišiel, ťažko repovať, ide o tu, aby som tu dneska mohol niečo dať. Zdravím ľudia v tomto klube, dneska si tu dávam rímy a budú veľmi hrubé. Môžete sa pripraviť na to, čo vás čaká, možno bude facka, možno krvavá mlaka. Ide o tu, aby som sa na to namotal, aby som do toho mikrofónu niečo dal. Zdravím celý klub a všetkých ľudí tu, Space. Oh, yes, sú tu reperi, ktorí stoja za mnou. Oni vám pripravia dneska ťažkú show. Buď so mnou a pohode sa bav. Čo sa týka rapu, pohode sa na to nalač. Ja tu mám piči, dneska som tu. Dávam si freestyle, som čierny vine tu. Prišiel som tu medzi vás, aby som sa bavil, aby som vás pobavil, aby som vás nadil. Yeah. Yo, yeah, Talk Show, represent. Celý život som ulicový, lebo ma to baví, hrajúci sa reperi, že by si matky pojebali s tým vašim trapným štýlom, my nestiahajte ani po pety, chceš dobre repovať, na to ti nepomôžu ani fety, tieto moje repy sú z mojej čisté hlavy, ale mal by som piči, aj keby som bol svetovaný, chceš dobre repovať, no tak to sa ti nepodarí, s tým vašim trapným štýlom ste sa len ojebali, prechádzať sa po štrikte a dýchať čerstvý vzduch. Musíš vedieť, kamo, to čo taráš, ty je blúd. Nie si hip-hop, ale zvuk, trapný je aj tvoj blok. Prechádzam sa ulicami každý jeden rok a všímam si tu ľudí, ako si tu štýlujú. Reperom a piči, respektujem len tých, čo tu dealujú. Zbytočne sa snažíš niečo ukázať, ako každý kokot, čo sa tu ide na repera hrať. Počul som, že ma chceš, dole tak, nech sa páči. Zdravím, ja.
Takže ľudia zdravím, ja sa volám K-Win, ale neviem koho tu z nich dneska ešte zbetlím. Ale tak zo začiatku ti poviem, bol som tu 3-krát, nevyhlal som ani raz, nedávam dole hlavu, lebo ja mám tú pravdu, že ja prídem aj 5-krát a rozbijem túto bandu. Vy budete mať švandu, budete sa baviť, ak nie, tak sa môžete ísť rovno popraviť, alebo sa môžete kurva pekne opiť, alebo sa môžete pod bar rozbiť. A ešte neviem, mal by som tu niečo dať, alebo si budem slova šetriť, na týchto budem ich kať. Budem sa s nimi hrať, neviem, čo by som im mohol ešte povedať. Budem vám prijať, pekne sa tu chalani bavte, a nejaké čaje pekné zbalte. Konečne. Zdravej ťasko, Toto bola exhibícia, mám to v piči, dneska nastupuje Asko akcia. Je to presne tak, kto ma dneska nepozná, nastupuje Asko bratu, toto je tá moja poza, bau. Nastupuje Košice, Furča, mám to v piči, dneska ja som tá piča. Dneska som bratu tu na za ulice, mám to v piči, pozdravujem tu Space, celé Košice. Toto je tá exhibícia, chlapci disovali sa navzájom, čo to je, o čom to je celé. Pozerám sa na to tak, mám to v piči, dneska nastupuje Asko, je váš kat, bau. Nastupujem ja, dneska ideš dole, mám to v piči, dneska zajeb si to v stole dole svoje, nastupuje Asko, 2, 3, OK, takže takto sa nám predstavili battleri. Kurva, Košice! Žijeme alebo nie? Haló! Košice!